Dej si. Dej si. Volám telefonem, kam se dá. Kdo tě blízko chce mít, jako já. Dám ti, dej si. Zkus hlasíše. Dej si. No já poďať do piči. No jak to zapíšu mu lodi do Basku, to rozpadá. Čau. No dávaj, ne? Rozjeď to. Čekaj. Populuška, jak ide. Šéfranko, jak to ide? Neznám. Jo, neznáš do piči. Čo to spívaj, ne? Čo na bade? Do god spíva, ne? Chuj. No dávaj. A jak to spíva? Neznám, ja také nepozerám. Čírišky popolušku. Skús na holos, bo nečutí. No ale jak? Ja neviem, jak to ide, bo. Tata švenče. Tak ľudovku. To neznám. Takú ľudov? Ale ne, ači ja to chceš, da švenče. Ne. Kde si to spieva? Jak to ide toto popoluška pojebaná? Ja neznám tá. Neslúcham. Chuj. Či neznáš? Jak ho spíva? No, Do piči, tá jak to ide toto? Jak bola na tím popoluška do piči na ale zámku? neznám. Jak godujú to Juvis, to chuj kráľ. Ja neznám. Kde pak ty ptáčku hnízdo má? Tak, presne tak. A dále? A to... Jak ide dále? Neznám. Tam ti kamarát ide. To je. Kaj sa večer kloríš? Po cigánsku. A čo to znamená? Kde začuňu máš? Čo? Kde pačuňu máš? Kaj sa čirklo? Pána Boha. Náne. Na ne hnízdo. Daš dašo daj, ne? Nedám sa do piči. Ešte 15 minút, ale vedel, čo určite. Bilo a vrať se nám. Ať ste spomínam. Tu machne. Kaj ja tu vedel piči. Kaj sme? Dáš to. Onej, divajú. Neznám, jak sa to volá. SRO do piči. To. Jak to piči, to Maďar pojebaný kokot. Kúkan. Hej, kúkam do piči. Láslo Komárov. A on ideme, hej. Vieš, ne? Láslo, ideme, jak robíš parazičky? Sadím. Do toho české kuje zeme. A ja, ako sadíš? Ako? No, posadím, bo mi po česku by si nedal tu. A viem hovoriť, znaš, jak bol na podývačku? A je strelíme leva. Čo? Leva strelili. Čo? Leva. Leva stretli? A dále čo bolo? Strelili. Streleli a... A to druhé, jak sa píše? Je Laslo, ne? To Laslo a to druhé je... Neznam. František asi. Neznam. A čo še strelili? Čo še strelili? Levo. Levo? A kde je? No. A taký veľký. A možno to, a možno aj prasa bol. Keď nepoď do piči, bo myška jak neuvidí, bo aj nezabieralo. Čurek, pozadu popýtať sa. No, poď zapertej.
Daj nalej. Nie je doma palinka? Čo idem ti kúpať? Volať. Gaj. Je to vlastne.